Čaute, nachádzame sa v Cactus Bikeu v Karlovej Vsi a dnes si poďme otestovať túto novinku od značky Focus, konkrétne sa jedná o Jam Square, tak poďme na to. Takže dneska sa vyberieme na Devinskú kobylu, kde si vyskúšame tento elektrobicykel do vyšlapov, aj jak zvláda traily a na záver si zhodnotíme celkové dojmy z bicykla a pozrieme sa, koľko nám zostalo z batérie, takže vyrážame. Takže čaká nás výšlap na dlhé diely, je to síce iba asfaltka, zvolili sme si režim auto. Z názvu vyplýva, že to je vlastne automatický režim. Software rozpoznáva podľa šlapania, aký režim má prepnúť automaticky a obsahuje všetky režimy od Eco až po Turbo. Ideálny. Keď neviete si zvoliť, keď si neviete nájsť svoj režim, tak odporúčam toto auto. Takže vyšlapali sme si na lúku Kráľová hora a pokračujeme tuto doľava. Takže tu nás už čaká prvé také technickejšie stúpanie a uvidíme, jak si s tým poradí tento Focus a respektíve nový Bosch. Takže poďme na to. Zatiaľ to je úplne že hravo. Motor má až nadbytok energie, sily. Jednou aj z týchto vychytávok na novom Boschi je aj ukazovateľ prepnutia rýchlosti, keď sa motor trápi, napríklad teraz do toho kopca, hej, tak mi to tu ukázalo, že mi to odporúča znížiť alebo podradiť si rýchlosť, aby sa mi ľahšie šlapalo a nezaťažoval som ten motor tak, čo je podľa mňa veľmi super vec, hlavne pre hobby cyklistov. Máme aj nejaký malý zjazdík, pozerám. Jaj, tie vysoké zdvihy papajú ten terén, to je super. Takže pred sebou už máme jemné stúpanie aj s nejakými prekážkami, takže si otestujeme silu motora, takže poďme na to. Easy, jak nič. Motor nemal žiadny problém, hladko som vstúpil do pedálov a išlo to samo. Tento motor má úžasnú silu, ako 600 W je 600 W. Krúťak to má 85 Nm, čo je, myslím si, že štandard. Ale aj tak si myslím, že Boschka, čo sa týka sily, nemá konkurenciu momentálne z bežne dostupných motorov. Je niečo tu možno aj tak ten look pri šlapaní. To už niektoré značky majú poriešené a sú menej hlučné. Ale myslím si, že sa to kompenzuje práve tým úžasným výkonom. Náročnosť na pedalovanie je fakt nízka. A bicykel je fakt do vysokého výkonu aj pri jemnom šlapaní, nemusíte mať vysokú kadenciu. Tým, že sa jedná už o novšiu verziu CX Performance 4. generácie so smart systémom, tak máme možnosť pripojiť aj nový displej Kiox 500, ktorá je podľa mňa tak o nejakých 20-40% väčšia ako Kiox 300. To znamená, že tento displej je podstatne prehľadnejší, lepšie sa z neho číta. A dokonca má zabudovaný aj repráčik, čiže keď máte zapnutú navigáciu, tak vás vie aj upozorniť v prípade nutnosti odbočenia. Takže ináč ovláda sa stále z ľavej strany, ten joystick nám tu zostal. Je síce taký trošku väčší, moc sa mi to nepáči, ale je to funkčné. Splní to účel. A ďalšia výhoda toho smart systému, že keď vám vyjde aj nejaká aktualizácia, hej, že treba si aktualizovať software bicykla, vás to upozorní a nemusíte s tým bicyklom chodiť do servisu, zbytočne ho nakladať do auta, hej, že sú to ťažké tie e-bajky, ale v pohodlí domova cez telefón si viete systém aktualizovať a nemusíte nikam chodiť, čo je super. Šetrí to čas a peniaze. Ďalej na ten smart systém Bosch vyvinul aj GPS lokátor proti krádeži, ktorý si viete dokúpiť extra, montuje sa priamo do motora a je to síce spoplatnená vychytávočka na 12 mesiacov zadarmo, potom sa platí tuším nejakých 39 až 49 eur ročne, čo nie je až také strašné a ten GPS lokátor funguje fakt vynikajúco, môžeme si to potom niekedy ukázať vo videu, ak by ste mali záujem. A má v sebe zabudovaný alarm, čiže bicykel pípa, vydáva zvuk. Myslím si, že dostatočný na to, aby ste vedeli zareagovať a viete si ho pekne pozrieť na mape, že kde sa váš bicykel nachádza. Tu nás čaká len krátky výšľap po asfaltke
a blížime sa k nášmu cieľu, čo je Devínska Kobila. Takže poďme na to. Takže nachádzame sa už na Devínskej Kobile. Na bicykli som odjazdil cca 13 km, prevažne do technického výšľapu. Zvolil som režimy auto a turbo. A pri mojej váhe 93 kg som minul cca 30% z batérie. Je to veľmi variabilná hodnota a dojazd sa odvíja hlavne od terénu, kde jazdím, od štýlu a od váhy jazdca, čiže je tam dosť veľa premenných, na ktoré treba dávať pozor. Napríklad tu máme 750 Wh baterku. Áno, môžete na nej urobiť 200 km, ale môžete ju vybiť aj po 40. Viem, že Gemsquare pôsobí trošku masívne a má váhu skoro 26 kg, ale aj napriek tomu sa bravúrne ovláda aj v náročnejšom teréne. Veľmi dobre sa na ňom šlape aj do kopcov a je to vďaka jeho veľmi dobre premyslenej geometrii. Chcel by som vás ešte upozorniť na jednu veľmi dôležitú vec, a to je podraďovanie na e-bajku. Tým, že tento bicykel je osadený veľmi silným motorom s výkonom až 600 W, tak je dobré napríklad pred kopcom si už zaradiť správnu rýchlosť, lebo keď začnem radiť už v kopci, tak mi hrozí, že sa mi môže roztrhnúť reťaz alebo vylámať zuby na kazete a dojazdil som. A na takto kvalitnom e-bajku nesmie chýbať ani skvelé prúženie. Máme tu vpredu Foxu v 160 mm prevedení a vzadu máme taktiež tlmič od Foxu v 150 mm prevedení, vďaka čomu tento bicykel nemá problém aj s náročným zjazdom, vyslovene ten terén papá a pre tých najnáročnejších sa sem dá namontovať aj struna. Teraz nás čaká ešte zjazd dole, takže poďme na to. Brzdy DB8 od nám fungujú bravúrne, aj na vysokú váhu bicykla brzdia veľmi dostatočne. Takže toto bol zjazd z Devínskej Kobily a my sa vidíme pred predajňou. Čus! Takže na dnes už mám dotestované, prešiel som približne 21,5 km, trvalo mi to hodinku a pol a zostalo mi necelých 62% baterky. Tento bicykel určite odporúčam každému, kto si potrebí na kvalite a má rád dlhé výjazdy. Ak ťa značka Focus zaujala, navštív náš e-shop, kde nájdeš celú ponuku, alebo sa zastav osobne na jednej z našich predaní už po celom Slovensku. Pokiaľ sa ti video páčilo, budeme radi za like, odber. Vidíme sa na budúce. Čau.